Kam idete na dovolenku? Vieš čo, tak môj otec je angličtinár, my asi pôjdeme do Británie, u nás sa hovorí veľa doma po anglicky. A vy? Tak u nás, vieš, mama zase nemčinárka, skôr asi vidím to tak, že si dáme taký ten okruh Švajčiarsko-Rakúsko. A vy? U nás sa hovorí sprosto doma, čiže my pôjdeme... Thank you.